tie lieky som vzala bratovi. Berie ich na ADHD. Jej to dal, ja to nie, to máš ADHD, jej to prosím. Prečo sa tu musím vždy od sekundáru dozvedieť ako posledný, čo sa tu deje? Áno, on ťa naozaj chcel oborovať a naozaj sa mu triasli ruky. A prečo sa mu triasli ruky? Pretože sa o teba bál. Nový slovenský seriál. Práve som sa rozhodla. Ak sa naučím, ako milovať, tak prvého, koho budem milovať, budeš ty. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.